Vítajte na našom blogu, kde sa dnes budeme venovať zaujímavej téme výchova dieťaťa prostredníctvom hravosti a ako zvoliť ideálne didaktické hračky pre vášho maličkého. Ako rodičia určite chápete význam vývojových hračiek pre rast a rozvoj vašich detí. Je veľmi dôležité venovať pozornosť výberu hračiek vhodných pre daný vek, aby sme podporili správny intelektuálny a emocionálny vývoj nášho dieťaťa. Existuje mnoho typov vývojových hračiek, každá so svojimi psychologickými prínosmi a špecifickou funkciou pri rozvíjaní schopností detí. V nasledujúcich riadkoch sa bližšie pozrieme na túto problematiku a ponúkneme užitočné tipy pri výbere tých najlepších didaktických hračiek pre vaše dieťa. Význam vývojových hračiek pre rast dieťaťa. Ako matka som si často kládla otázku, aký vplyv majú vývojové hračky na rast a rozvoj môjho dieťaťa. Čo som zistila je, že tieto hračky sú skutočne dôležité pre celkový výchovný proces dieťaťa. Význam vývojových hračiek pre rast dieťaťa spočíva vo viacerých aspektoch a teraz sa pozrieme na niektoré z nich. Predstavte si situáciu, keď váš potomok objavuje novú hračku. Jeho oči žiaria zvedavosťou a radosťou. Práve toto je jedna zo základných hodnôt didaktických hračiek. Podporujú zvedavosť a túžbu po novom poznatku. Dieťa sa prirodzenou cestou učí skúmaním okolia, preto je dôležité ponúknuť mu materiál, ktorý podporí jeho túžbu spoznať svet. Okrem toho sa prostredníctvom hravosti rozvíja aj sociálny kontakt medzi deťmi i dospelými. Vďaka tomu deti nielenže trénujú svoje komunikačné schopnosti, ale tiež nadväzujú prvé priateľstvá a upevňujú rodinné vzťahy. A kto by nechcel mať so svojím dieťaťom pevný a dôverný vzťah, vďaka ktorému bude rásť sebavedome a šťastne? Navyše tieto hračky podporujú rozvoj motorických zručností, či už ide o hrubú motoriku, ako beh, skákanie, alebo jemnú motoriku, ako postreh, štípanie. Tento aspekt je veľmi dôležitý pre celkový fyzický vývin dieťaťa a správne zvládnutie týchto zručností mu pomôže aj pri neskorších aktivitách. V neposlednom rade môžu didaktické hračky prispievať aj k rozvoju myslenia a predstavivosti. Kreatívna práca s materiálom vedie deti k tomu, aby premýšľali nad problémami a hľadali riešenia. Tento proces je nenahraditeľný pre intelektuálny vývin dieťaťa a pripravuje ho na budúce úlohy vo svete dospelých. Takže ako vidíte, význam vývojových hračiek pre rast dieťaťa je skutočne veľkolepý. Výchova dieťa prostredníctvom hravosti napomáha nielen jeho fyzickému a kognitívnemu vývinu, ale aj emocionálnemu a sociálnemu rastu. Preto je dôležité zvoliť ideálne didaktické hračky pre vášho potomka a uistiť sa, že mu poskytnete čo najlepšie podmienky pre jeho harmonický rozvoj. Ako vybrať hračky vhodné pre daný vek a schopnosti dieťaťa? Je to veľká dilema, s ktorou sa stretávame pri nákupoch alebo na narodeninových oslavách našich detí. Niet divu, veď ponuka hračiek je naozaj široká a nie vždy si vieme byť istí, či sme spravili tou správnou voľbou. Predstavte si svojho drobca, ako objavuje nové možnosti hry s didaktickými hračkami, navrhnutými presne pre jeho potreby. Ako zistíme, ktoré hračky mu najviac pomôžu rozvíjať svoje schopnosti? Na začiatok je dôležité orientovať sa podľa vekovej kategórie určenej na obale produktu. Veď rodičia dobre vieme, že čím mladšie dieťa, tým rýchlejšie sa u neho menia zručnosti a potreby. Samozrejme, nemali by sme zabúdať aj na individuálne schopnosti nášho malého pokladu. Pozorujte ho počas bežnej hry a skúste identifikovať jeho silné stránky. Rád skladače puzzle alebo uprednostňuje hracie sety so zvieratkami. Možno je ten pravý čas naučiť ho niečo nové, ako napríklad rozpoznávať farby a tvary. Ak si teda uvedomujeme potrebu podporovať prirodzený vývoj našich ratolestí prostredníctvom hravosti, mali by sme si dávať pozor na to, aby sme im vybrali tú správnu didaktickú hračku. V konečnom dôsledku je to práve táto kombinácia, vhodné hračky zodpovedajúce ich veku a schopnostiam spolu so spracovaním informácií cez osobnú skúsenosť, čo pomôže formovať budúcnosť nášho dieťaťa. Takže pustíme sa do toho. Typy vývojových hračiek zamerané na rozličné oblasti učenia.
Prvým typom sú logicko-matematické hračky. Tie pomáhajú deťom rozvíjať svoje schopnosti pochopiť čísla, vzorce a problémové situácie. Medzi takéto hračky patria napríklad stavebnice alebo jednoduchšie matematické hlavolamy. Druhým typom sú jazykoviedne a komunikačné hračky. Tieto podporujú slovnú zásobu, gramatickú štruktúru reči alebo schopnosť efektívnej komunikácie pomocou reči či gestikulácie. Medzi ne patria knihy pre deti, karty s obrázkami alebo hry na rozpoznávanie slov. Ďalší typ sú motorické hračky. Tie podporujú rozvoj hrubých a jemných motorických schopností dieťaťa. Hračky zamerané na hrubú motoriku môžu byť napríklad lopty, obruče či švihadlá, zatiaľ čo jemnú motoriku podporujú hračky ako korálkové labyrinty, skladačky alebo stavebnice. V neposlednom rade je tu skupina hračiek zameraných na sociálny a emocionálny rozvoj. Tieto hračky pomáhajú deťom naučiť sa spolupracovať, deliť sa o veci a prejavovať emócie adekvátne. Medzi tieto patria napríklad pexeso so smajlíkmi vyjadrujúcimi rôzne nálady alebo bábiky a plyšové zvieratká. Ako viete určite aj vy, nie vždy je ľahké rozhodnúť sa medzi toľkým výberom hračiek na trhu. A čo vy? Ste spokojní s výberom hračiek pre vaše deti, alebo sa ešte zoznamujete s ponukou didaktických hračiek na trhu? Psychologické prínosy rozvojových hračiek pre duševnú pohodu dieťaťa. Psychologické prínosy rozvojových hračiek pre duševnú pohodu dieťaťa sú naozaj nesmierne dôležité a myslím si, že by sme im mali venovať viac pozornosti. Keď sa zamyslíme nad tým, ako vplývajú naše deti na ich okolie a ako sa z neho učia, je jasné, že hravosť je kľúčová. Hravosť má pre dieťa veľký význam, pretože mu pomáha pochopiť svet okolo seba, naučiť sa komunikovať a vyjadrovať svoje emócie. Rozvojové hračky sú navrhnuté tak, aby podporovali duševný rast dieťaťa a pomáhali mu zvládať nové úlohy či zručnosti. Mnohokrát som videla to radostné žiarenie v očkách mojej dcérky pri novej hračke. Nie len kvôli tomu, že dostala niečo nové na odskúšanie, ale hlavne pre ten pocit úspechu pri splnení úlohy, ktorej predtým nerozumela. No čo presne prinášajú tieto hračky? Okrem toho, že zabavia detičky? Pre malých objaviteľov je skvelou voľbou napríklad stavebnica alebo puzzle. Tieto hračky pomáhajú rozvíjať priestorové vnímanie a logické myslenie, čím podporujú deti pri riešení problémov vo svojom živote. Hračky, ako sú hracie kocky, výuka farieb a tvarov zase prispejú k lepšiemu porozumeniu matematických pojmov. Potom tu máme aj hračky pre sociálnu kompetenciu, napríklad bábiky, plyšové zvieratká alebo autíčka. Tieto hračky sa dajú ľahko použiť na simuláciu skutočných situácií a učia deti pritom spolupráci, deleniu sa o veci či empatii. A to je predsa niečo veľmi cenné. Ale aby sme nezabudli ani na jazykový rozvoj. Veď bez neho by sme si s ostatnými ľahko nerozumeli. V tomto ohľade vám môžem odporúčiť knihy s obrázkami či písankou alebo interaktívne elektronické hry so slovíčkami a frázami. A tak vidíte, že vhodne zvolené didaktické hračky majú naozaj veľa dobrých úrovní pre psychologický rast dieťaťa. Pretože práve cez hravosť a zábavu sa naučia veci, ktoré sú pre nich dôležité v živote. A ako rodičia máme možnosť im pritom pomáhať tým, že im poskytneme ideálne prostredie pre ich rozvoj. Praktické tipy pre začlenenie hravosti do každodennej výchovy. Praktické tipy pre začlenenie hravosti do každodennej výchovy sú veľmi dôležité, keďže sme si uvedomili, aký veľký vplyv má hra na rozvoj dieťaťa a jeho celkovú výchovu. V tomto odseku sa pokúsime poskytnúť pár nápadov a rád, ktoré by mohli pomôcť rodičom zabezpečiť, aby ich deti boli dostatočne motivované a nadšené z učenia sa prostredníctvom hravosti. Jedným z najlepších spôsobov, ako začleniť hravosť do každodennej výchovy, je vybrať správne didaktické hračky pre vaše dieťa. Pre niektorých rodičov to môže byť trochu náročné kvôli obrovskému množstvu možností na trhu. Ako teda vedieť, ktorá hračka je ideálna? Hlavnou premisou pri výbere je zamyslieť sa nad potrebami vášho dieťaťa. Čo ho zaujíma? Aké sú jeho silné stránky alebo slabiny?
Ak napríklad vaše dieťa miluje autá a konštrukciu vecí, stavebnice alebo podobné stavebnicovité systémy by boli skvelým nástrojom pre rozvoj jeho kreativity, motoriky a priestorovej predstavivosti. Na druhej strane, ak má váš potomok záujem o prírodu a životné prostredie, možno by ocenil hračky a hry zamerané na ekológiu či pestovanie rastlín. Ďalším tipom je vytvoriť prirodzené prostredie pre hravú výchovu doma. Toto znamená, že miesto tradičných učebných pomôcok môžete do obývacej izby alebo detskej izby umiestniť hračky a predmety, ktoré podporujú učenie sa prostredníctvom hravosti. Napríklad knihy s interaktívnymi prvkami alebo stolové hry naučného charakteru. Netreba zabudnúť ani na to, že hravosť nie je len o fyzických predmetoch či hračkách. Rodičia sa môžu zapojiť do procesu tým, že budú s deťmi komunikovať, spoločne experimentovať a objavovať nové veci. Spojte napríklad povinnú večernú rutinu upratania detskej izby s malou súťažou o najlepší systém uloženia vecí. Dieťa tak bude motivované úlohu splniť a zároveň sa naučí niečo nové. Je dôležité pamätať na to, že každé dieťa je iné a preto nie sú univerzálne rady ani tipy. Najlepšie je sledovať svoje dieťa, pozorovať jeho záujmy a potreby, aby sme mohli čo najlepšie prispôsobiť výchovu prostredníctvom hravosti. Čím viac budeme o tom vedieť, tým lepšie budeme schopní podporiť ich rozvoj a vzdelávanie. Záver. V tomto článku sme sa venovali téme výchova dieťaťa prostredníctvom hravosti, ako zvoliť ideálne didaktické hračky. A preskúmali sme rôzne aspekty, ktoré by mali rodičia zohľadniť pri výbere hračiek pre svoje deti. Súhrnne sme zdôraznili význam vývojových hračiek vo výchove dieťaťa, ako aj dôležitosť výberu hračiek vhodných pre daný vek.